Moje stretnutie s Dianetikou. Bolo to veľmi zaujímavé, lebo predtým som veľa rokov hľadala nejaké informácie, aby som si mohla pomôcť v živote, vylepšiť svoj život. A pokúšala som sa získať niektoré informácie napríklad o mojom zdravotnom stave, ako si vylepšiť svoj zdravotný stav u lekárov. 25 rokov som mala sennú nádchu, alergie, kokos, potraviny, ako všetko bolo. Mák, lieskové orechy boli veci, ktoré som nikdy v živote nemohla jesť ako ostatní, pretože som bola neustále vysypaná, dýchať som nemohla. Hej, tá alergia bola naozaj veľmi silná. Takže toto bola jedna z vecí, ktorá som potrebovala vedieť, ako si dá do poriadku svoj zdravotný stav. A keď som získala tieto informácie z Dianetiky, tak som si povedala, to je presne to, čo ja potrebujem vedieť. Vyhľadala som si auditora. Ten so mnou strávil, dohromady to bolo asi 2,5 hodiny a moje 25-ročné alergie boli preč. Úplne navždy. Takisto som potrebovala vedieť ďaleko viac aj o iných ľuďoch, pretože som nevedela vôbec s nejakým spôsobom fungovať aj s ostatnými. A nechápala som, že prečo sa raz niekto správa tak, potom zase inak, raz je ku mne milý, raz je ku mne zase nejaký nahnevaný, ako vôbec ja som chodila ako Alenka riešiť divov. No a tieto informácie som práve získala v Dianetike, čo sa deje aj so mnou, čo sa deje s ostatnými ľuďmi. A môžem povedať, že naozaj ja nepoznám lepší spôsob, ako sa rýchlejšie dať do poriadku ako pomocou Dianetiky.